Po reprezentačnej prestávke už od zajtra pokračuje naša najvyššia futbalová súťaž aj so šlágrom celej jesenej časti Fortuna ligy. Aj o zápase Trnava Slovan bude dnešná talk show v polčase. A som veľmi rád, že so mnou v štúdiu je náš futbalový expert a môj bývalý tréner Vlado Gofa. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Som veľmi rád, že ste prišli. A dlho sme sa nevideli, aj keď ja som videl vaše zábery v médiách. Teda boli ste minimálne o 25 kg ľahší, tak myslím, že tá rehabilitácia asi smeruje s tým správnym smerom. Tak jasne, už mám pod košelou futbalovú loptu trošku, ale som rád, pretože ja som mal veľmi ťažký priebeh covidu. Bohužiaľ, moja veková kategória ešte nestihla vtedy očkovanie. A ja v podstate len veľmi stručne poviem, že ja som bol v nemocnici 4,5 mesiaca. A bol som ležiaci pacient, čiže 4,5 mesiaca v podstate na plienkach. 6 dní som bol v kome a tak ďalej. To sa neľutujem, len vysvetľujem teda, že som rád, že teraz som druhý mesiac doma a pomaličky sa vraciam do života normálneho, aj keď je to pomerne veľmi zložité. Som rád, že ste teda zdraví, aj keď vieme, že ešte máte pred sebou dlhú cestu a aj teda vďaka viacerej pomoci. To by som chcel zdôrazniť, že pri tej rehabilitácii a pri následných ďalších krokoch mi veľmi pomohla nadácia Slovenského futbalového zväzu, ktorá vytvorila určitý fond pre covidových pacientov a pomohla mi riešiť náklady spojené s rehabilitáciou, pretože ja som nemohol ani sedieť a postupne som z invalidného vozíka prešiel na barly a teraz už tak chodím. Pri Slovenskom futbalovom zväze, že ešte zostaneme, aj keď už pri tých futbalových témach, pretože máme za sebou reprezentačnú prestávku a teda už definitívu, že nepostupujeme na majstrovstvá sveta. A vy teda máte prehľad, nielen preto, že sledujete futbal, ale trénovali ste viacerých reprezentantov, Šranc, Marek Hamšík, Dubravka, myslím, že aj Pekarik v Žiline. Tak aké je to vaše hodnotenie tejto kvalifikácie, aj keď ešte sa dva zápasy budú hrať? Tak ja by som sa pozrel na ten dlhší blok, pretože veľmi sa mi páčilo, že sme vyhrali skupinu a baráž pri postupe na majstrovstvá Európy. To bolo úžasné s trénerom Tarkovičom, lebo to rozhodne nebola jednoduchá úloha, aj keď tie výkony neboli bohvieaké, ale postúpiť, tak to bolo super. Potom bola druhá etapa, kde boli majstrovstvá Európy a to som bol rovnako ako všetci veľmi sklamaný, pretože tí súperi boli lepšie ešte, aj keď sa nehralo, keď bola prerušená hra a jednoducho my sme tam prišli so staromodným nudným futbalom, ktorý nemal ani hlavu, ani petu. A to som bol trošku sklamaný, že vlastne ten realizačný tým s tým nepohol. A teraz tretia fáza bola po tých znova ďalšom štarte kvalifikácie, tie posledné zápasy. Ja si myslím, že naši reprezentanti predviedli zaujímavé výkony a že ukázali, že existuje aj pre Slovensko dobrá cesta k lepšiemu. Úplne s vami súhlasím. A najmä ten záver. Zlepšená hra a lepšie sa oveľa na ten herný prejav pozeralo. A k tomu sa vyjadril aj prezident Slovenského futbalového zväzu. Poďme si vypočuť aj odpoveď. Pocity sú dobré z výkonu z obidvoch zápasov. Tak ako boli dobré pocity aj v septembri. Samozrejme, nezískali sme body a keďže futbal nie je krasokorčulovanie, ale hra sa na výsledok, tak samozrejme na jednej strane je to pozitívne, ale na druhej strane je to samozrejme veľké sklamanie, lebo si myslím, že v tejto skupine sme mali na to, aby sme skončili na druhom mieste. Hrá sa na výsledok. Naozaj to najpodstatnejšie, nielen teda na reprezentačnej úrovni, ale aj na ligovej. A asi nastane čas teda hodnotenia, ako tu povedal prezident zväzu. Čo si myslíte, ostane tréner Tarkovič na lavičke národného tímu? Tak musíme spraviť v prvom rade všetko preto, aby sme sa posunuli smerom dopredu a výrazne dopredu, pretože na tých majstrovstvách Európy konkrétne tam nám ušiel ten futbalový vlak ešte aj s výhybkami. Netrúfam si hodnotiť, kto má prísť, kto má zostať a tak ďalej. Z môjho uhla pohľadu to vyzerá asi tak, že na Slovensku nemáme meno s výnimkou Vladimíra Vajsa, za ktorého by som dal ruku do ohňa, že to môže trénovať. Ale v podstate ja mám také svoje riešenie. Teda ja by som posunul Vladimíra Vajsa zo Slovana na reprezentačnú stoličku a na slovanistickú, to si určite oni svoju nájdu a ja im nejde podsúvať, že napríklad vhodným kandidátom by bol Pavol Staňo. Uvidíme, ale naozaj ťažké rozhodovanie pred funkcionármi. Ja si myslím, že všetci, teraz sa hodne kritizuje tréner Tarkovič, ale rovnako sa predtým kritizoval Vajs, Hapal a ďalší predchodcovia, takže ten reprezentačný tréner si musí uvedomiť, že je pod drobným hľadom verejnosti. Mňa mrzelo jedine to, že už vlastne aj experti alebo odborná verejnosť mávali rukou
s bezmocnosťou nad tým, aké výkony my sme schopní nepredvádzať. A že až tá laická verejnosť na sociálnych sieťach doslova dokopala trénerov, že aby zmenili ten herný systém, lebo ja si myslím, že problém vôbec nebol v hráčoch, ale v tom, že my sme hrali s taktikou na majstrovstvá Európy trikrát uhrať 0-0 a nejakým zázrakom postúpiť a jednoducho takto sa to nedá. A z toho som bol najviac sklamaný, že ako hovorím, že až tá laická verejnosť proste donútila odbornú futbalovú verejnosť, aby sa niekam posunula. Uvidíme naozaj, ako to bude mať následnosť a priebeh po tej kvalifikácii. Poďme od národného týmu k ligistom. A tí hráči a kluby, špeciálne teda futbalisti, to nemajú radi, tie reprezentačné prestávky, pretože sa viac trénuje, ale je tam aj priestor možno na nejaké iné činnosti. Trnaváci boli hrať futgolf, Ružomberok bol na niekoľkých túrach, čo som sa dopočul. Čo ste mali vy také špeciálne, čo ste dávkovali hráčom? Povedal by som, vrátil by som sa k tomu, že takéto akcie alebo proste prispievajú k dobrej chémii v kabine a to je základ úspechu. Vždy, keď som sa stretol s dobrým ústom, tak to boli spoločné akcie, či už účasť na svadbách, rodinné nejaké seansy a tak ďalej. No, spomínam si na veselé historky, keď som trénoval v Rimavskú sobotu v roku 2002, tuším, tak vtedy prišiel taký exotický Brazílčan a my sme sa v rámci ako regenerácie vybrali na hríby do lesa, do neznámeho teréna a samozrejme, že sme si hovorili pozor na ňo, dávajte mi pozor, spravili sme takú rojnicu, dohodli sme sa, že spravíme taký okruh. Každých 20 metrov bol nejaký hráč, teda a keď sme sa zišli pri autobuse, tak sme zistili, že jediný, ktorý chýba, je Brazílčan, tak sme boli v panike, že majiteľ nás pozabíja, tak sme sa ho vybrali hľadať a sme ho našli. Ale veľmi stručne ešte poviem, že najkrajšie také teambuildingy som zažil na Maldivách. Ja som tam trénoval 3 roky v sezóne 2005-2006 a naposledy 2013. A nádherné preto, že tam vlastne, ja o tom tak neviem rozprávať, lebo nie som rybár, ale tam boli úžasné rybačky. Zažil som niekoľko typov tých rybačiek s mužstvom, ktoré boli spojené potom s opekaním, s hrom na bubny, s tancom a tak ďalej. Čiže Takto sme sa snažili dať tie kolektívy dohromady a znova hovorím, že toto je jedna zo základných pilierov, aby hráč, tréneri plus to rodinné zázemie si sadli. Súhlasím. A veľmi dôležité akcie sú to pre ten tím a celé to mužstvo. A veľmi dôležité určite obdobie má za sebou a aj pred sebou Žilina, pretože tá vymenila trénera a možno aj tá repre prestávka k tomu prispela, že je to čas, kedy sa často menia tréneri, ale prekvapivé pre mnohých. A vy dokonale poznáte prostredie v Žilinskom klube. Tak čo hovoríte vy na zmenu Staňo Černák? Tak ťažko sa mi o tom rozpráva, pretože pán Antošík, majiteľ klubu, je môj kamarát, Paľo Staňo je môj bývalý hráč a kamarát, Miro Nemec, tréner Michalovec, ktorý v podstate výhrou vykopol ako si Paľa Staňa zo stoličky, je môj kamarát, je to tiež Žilinčan. Takže ťažko sa mi o tom rozpráva. Na začiatku to bol pre mňa naozaj veľký šok. Ak sa na to pozriem racionálne, tak myslím si, že Žilinčania na jednej strane chcú byť úspešní na európskej a domácej scéne, ale na druhej strane chcú aj predávať hráčov. A to sa bije. Jednoducho, to sa nedá dvomi týmito prúdmi vys hore. Veď treba si uvedomiť, že z útoku im odišiel najlepší strelec Kurminovský, zo zálohy kľúčový hráč Bernát, z obrany kľúčový hráč Kiviorno a to už oni najlepšie vedia v Žiline, že čo chcú spraviť, prečo tá zmena prišla. Ale ja som bol ako divák veľmi potešený herným žilinským štýlom, pretože to bol úplne iný futbal, než sa hral za predchodcov, pretože tam bolo ďaleko viac inšpirácie. Ja nemám rád také tie schematické veci, samozrejme, určité algoritmy musia byť smerom dozadu, ale tu dopredu to bola hravosť, to bola radosť sa pozerať. A to, že 5 zápasov bodovo nevidia, že možno dvoch zahrajú podpriemerne tých hráči, tak to sa naozaj dá vyhovoriť na tú mladickú neskúsenosť a nevyváženosť tých výkonov. Čiže ja som zostal prekvapený, ale beriem to racionálne. Tých trénerov, tí tréneri sa budú stále meniť. Ja si myslím, že škoda, ale že zrejme do Poľskej ligy pošleme takú dobrú slovenskú talentovanú posilu v podobe trénera. Určite, ale teda určite. Ja si myslím, že naozaj má pred sebou veľmi dobrú kariéru na základe toho, čo predviedol. Najlepší tréner uplynulej ligovej sezóny, tak si ho myslím, že po 5 zápasoch ho uvoľniť je neúspešný, teda bez víťazstva, je luxus.
Budeme mu držať palce, samozrejme budeme držať palce aj Žiline. A rozprávali ste o ofenzívnom futbale a to je ten štýl, ktorý vy vyznávate, aj teda keď ste boli tréner, ste preferovali, a teda prejdem k derby, pretože o tom sa rozpráva Slovan ofenzíva a vysoká kvalita smerom dopredu versus dobrá defenzíva Trnavy. Tak čo bude úspešnejšie? Neviem, ja som sa celý futbalový život riadil takými heslami, že vlastne každé víťazstvo sa začína odvahou. Alebo je také pravidlo, že keď nedostaneš gól, nemôžeš prehrať. Ja som hráčom vždy sugeroval, keď nedáš gól, nemôžeš vyhrať. Proste keď sme už hrali vonku, kde sa väčšinou ako trošku bráni a tak ďalej, tak som hovoril, my musíme dať dva góly, aby sme tu boli úspešní. Tak ja verím, že aj derby, ale nielen derby, ale všetky ligové zápasy budú o ofenzíve. A niektorí tréneri sú naozaj radi, keď vyhrajú 1-0, lebo si zachránia kožu, ale mne by nevadilo vyhrávať, ja neviem, 6-3, veď ty ma poznáš ako môj hráč a v podstate... Ale ono sa to vráti samozrejme v tom negatívnom svetle, prečo inkasujeme toľko gólov a tak ďalej a nikto sa nepozerá, koľko gólov strieľame, ale keď vidíme, aký je svetový trend, tak to je nie o bezhlavom, ale o útočení, o jazde hore-dolu. No, uvidíme, ako to bude v nedeľu. Teda určite platí to, čo dokazujú aj tie štatistiky, že Slovan je veľmi silný smerom dopredu, naopak Trnava veľmi dobrá v tom bránení a teda... Hovorím o bráni celého týmu, nielen teda o tej defenzíve, ktorej pilierom je Maťo Škrtel, hráč, ktorom sa veľa rozpráva úplne zaslúžene a dokonca sa zahral vo videoklipe, pretože Trnava aj v rámci toho promo nachystala tak svoju hymnu, tak lepší futbalista alebo lepší herec zatiaľ. Tak ja si myslím, že Maťo Škrtel je pre našu ligu darček a je to výrazné osvieženie, to už povedali všetci. Ja to len zopakujem a zaklincujem a je to niečo úžasné. A nie len on, návrat Jendriška, návrat Vlada Vajsa je všetko, čo pozdvihlo našu ligu minimálne v diváckom záujme. Samozrejme, ja som žartoval, je to veľký nepomer, to, čo dokázal Maťo Škrtel, naozaj obdivuhodné a môže byť jeden z tých rozhodujúcich faktorov toho derby a trošku ste sa teda tomu vyhli. Čo uspeje podľa vás? Tá ofenzívna sila Slovana alebo naozaj tá dobrá defenzíva Trnavy? Tak ja verím, že obidve mužstva, je to taká fráza, hrajte útočne a buďte ofenzívni, ale ja tomu verím, pretože tu ešte netreba taktizovať. Tie mužstva výrazne odskočili od tretieho mužstva v tabulke a nižšie a vlastne ešte ďaleko do konca súťaže. Takže môžu si dovoliť nešpekulovať o bode alebo proste, že si to nejako podielia. Aj keď ja by som bol rád, keby bola remíza, ja neviem, 6-6, obrazne povedané, pretože stále zostane tá dramatická súťaž, že nepotrebujeme, aby nejaké mužstvo odskočilo. Uvidíme, ako to bude. A bude teda vypredaná tá 50% kapacita štadióna by mala byť naplnená. A my sa ešte k derby dostaneme. Ale poďme aj k tým ďalším zápasom, pretože to kolo sa rozohrá už zajtra. Zápasom, ktorý budú môcť diváci vidieť na stanici Nova Sport. Všetky ostatné na platforme Vojo a ten nedeľný šláger aj na stanici Dajto. A viem, že váš program teda je jasný. My sme sa rozprávali o Žiline a vy práve budete spolu komentátorom zápasu proti Dunajskej Strede. Jedno z tých ďalších lákadiel víkendu určite. Tak naozaj, pretože samozrejme sme zvedaví, čo pripraví Peter Černák, lebo hovorilo sa o nejakom novom impulze, ale ja tomu nerozumiem, aký nový impuls, keď vlastne je stále v klube a stále robil s hlavným trénerom, tak keby tam prišiel tréner či zahraničný, alebo odinakiaľ, tak ten nový impuls by som veril, že príde, ale takto ja si myslím, že budú pokračovať v tom trende, čo nie je zle, pretože aj Peter Černák spolupracoval v mládežníckych projektoch a pracoval teraz pri Ačku, ale je to veľmi ťažké, pretože veľa hráčov mali v reprezentačných mužstvách, ak hovoríme o Žiline. A Dunajská naznačila narast formy, takže ja očakávam naozaj dobrý zápas. Uvidíme, ako to bude. Naozaj je z čoho počas víkendu vyberať. No a ak nebudete priamo na futbalových štadiónoch, nenechajte si uísť všetky zápasy na platforme Vojo, ten piatkový aj na stanici Nova Sport a v nedeľu šláger na stanici Dajto.